Bendice su mano, Dios. Aquí tu pena se da muchas. La sede de cero tu pena, bola a bola na češenju. Vítajte u nás, milovi nás. Láskavý Pán, Otec náš, jeho blízka na nás. Tu oltáru vystupuje, milý Kristov kňaz. Petr začín povadne. Žatva je mu veľká. Božia mnou do roboty, odmena ťa čaká. Stal si sa novým žencom, my sme tvoje klasy, sľubujeme si dneska, že budeme počúvať tvoje hlasy. Veď nás prvou cestou ku Bohu do neba, my vás sa prosíme, Peter náš, za teba. Lokčanský, milí rodáci, od nepamäti táto farnosť, jedna z najstarších na Hornej Orave, bola riadená starostlivými duchovnými pastiermi, ako Čižmárom, Slovíkom, Harkabuzíkom a ostatnými, až po dnešného vášho duchovného otca. Vás, vašich predkov, aj vás viedli životu
věčnému. Mnohí z vašich předků už okusují blaženost tohto věčného života v blaženosti Kristovho královstva. Jste jim vděčný, jako aj já jsem vděčný, a len proto, že má kedysi duchovní této farnosti usměrňovali spolu s rodičmi. Tak jistě aj těba, Peter. Aj ty musíš děkovat, keď dnes tu stojíš před Pánem za to, že jsi kňazom Kristovým. Děkovat tým duchovným otcom, ktorí ťa viedli, aj svojim rodičom. Nastupuješ z tejto farnosti za mnou ako druhý, ktorý sme povolaní k tomu, aby sme to, čo sme my dostali, aby sme my to dávali zase ďalším. Nech ťa Božie požehnanie vedie na tvojej kňazskej ceste, ktorú a činnosti, ktorú začínaš touto svetou primičnou omšou. Pána Ježíša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo z Ducha Svätého nech je s vami všetkými.
Milí rodáci, drahí bratia a sestry a všetci prítomní, srdečne vás všetkých vítam na dnešnej slávnosti. Skôr ako začneme sláviť túto primičnú svätú omšu, zbuďme si hriechy, oľutujme ich. Vyznávam, že som vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím vás, ostane Mária vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Hnev a nenávisť, obidvoje sú odporné, len hriešník sa ich pridrža. Kto sa chce pomstiť, zakúsi pomstu od Pána, ktorý si zachováva jeho hriechy v pamäti. Odpusť krivdu svojmu bližnému, potom sa aj tebe, keď budeš prosiť, odpustia hriechy.
Ak človek prechováva hnev proti bližnému, ako môže žiadať uzdravenie od Boha? Nemá súcit s človekom sebe podobným a odprosuje za svoje hriechy? Prechováva v sebe hnev, hoci sám je iba smrteľným človekom a žiada odpustenie od Boha? Kto potom bude prosiť za jeho hriechy? Pamätaj na svoj koniec a zanechaj nenávisť. Myslí na rozklad a smrť a ostaň verný prikázaniam. Pamätaj na prikázania a neprechovávaj hnev voči bližnému. Spomeň si na zmluvu s Najvyšším a poznie sa nad urážku. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo zjavenia svätého Jána Apoštola. Potom som videl na štyroch uhloch zeme stáť štyroch anielov, ktorí držali štvoro zemských vetrov, aby nejaký vietor nevial ani na zem, ani na more, ani na nejaký strom. A uzrel som od východu slnka prichádzať iného aniela, ktorý mal pečať živého Boha. Mohutným hlasom zvolal na štyroch anielov, ktorým bolo dané škodiť zemi a moru. Neškodte zemi, ani moru, ani stromu, kým nepoznačíme na čela služobníkov nášho Boha. Počuli sme Božie slovo. Oh.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anielovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Aniel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe, už je v 6. mesiaci. A hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel sa potom od nej vzdialil. Počuli sme slovo pánovo. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahý primiciant Peter, drahá matka primicianta, drahý duchovný otec tejto farnosti, spolubratia kňazi, bratia bohoslovci, rehoľníci, rehoľné sestry, drahí veriaci tejto farnosti, hostia, bratia a sestry. Hneď na začiatku tejto homílie chcem vyjadriť radosť toho, že sme sa v dnešný deň zišli tu okolo oltára ako spoločenstvo Božieho ľudu, aby sme prežívali primičnú slávnosť nášho novokňaza. On začína svoj kňazský život tu, v tejto farnosti, kde sa narodil, tu vo farnosti, kde chodil do školy a v škole spolu so svojimi spolužiakmi pod vedením učiteľov získaval prvé poznatky o svete a o jeho zákonoch, ale tu v tejto škole na náboženskej výchove a najmä v rodine získaval prvé poznatky o stvoriteľovi tohto sveta a o pánovi sveta, o nebeskom otcovi. Tu stojí pred vami dnes ako kňaz, keďže na sviatok narodenia Panny Márie 8. septembra vkladaním rúk otca biskupa Andreja sa on narodil pre kňazský život. Vám, matka primicianta, aj vášmu nebohému manželovi, ktorý iste v Bohu je prítomný tu medzi nami a prežíva s nami túto radosť, blahoželám. Že ste vychovali syna kňaza a blahoželám aj vám všetkým príbuzným, dobrodincom, ale aj vám parníkom, pretože ak z nášho spoločenstva vychádza kňaz, tak to je dôkaz, že sme živé, veriace parské spoločenstvo a že aj táto farnosť je živá vo viere, keď dokázala vychovať a zrodiť kňaza. V zjavení apoštola svätého Jána čítame: Potom som videl na štyroch uhloch zeme stáť štyroch anielov,
ktorí držali štvorov vetrov, aby neviali ani na zem, ani na more, ani na nejaký strom. A uzrel som od východu slnka prichádzať iného aniela, ktorý mal pečať živého Boha. Mohutným hlasom zvolal na štyroch anielov, ktorým bolo dané škodiť zemi a moru. Neškodte ani zemi, ani moru, ani stromu, kým nepoznačíme na čelách služobníkov nášho Boha. Toto videnie apoštola Jána platí pre celú cirkev, ale v poslednom čase našlo ono naplnenie tu, v tejto lokčianskej farnosti. Ján videl štyroch anielov. Ja som ich našiel tu medzi vami a už som ich aj oslovil. To sú tí štyria, ktorí sa ujali anielskej služby, hoci sú slabí ľudia, a priamo sa pričinili na tom veľkom diele, že dnes tu stojí medzi nami novokňaz. Tejto anielskej služby sa ujali najprv rodičia. Vy, matka novokňaza a váš manžel. V mene Svätej cirkvi vám dnes ďakujem, že ste svojho syna Petra obetovali, aby sa stal naveky Kristovým kňazom. Vy ste boli prví, čo ste počuli Boží hlas a odpovedali ste na Božie volanie podobne ako Panna Mária, Ježišova matka. Áno, Pane, nech sa nám stane podľa Tvojho slova. Aj vy ste mali vo svojom živote hodinu zvestovania. Kedy to bolo, to vy viete najlepšie. Ale teraz je to verejne známe, že ste odpovedali na Božie posolstvo. Áno. Áno, drahí bratia a sestry, vy, otcovia a matky rodín, vy si uvážte, že ste boli pozvaní sviatostným manželstvom k tomu, aby ste boli spolupracovníkmi Boha pri darovaní života. Od vás Boh žiada, aby ste boli vo svojich rodinách svedkami živého Boha. Budete mi svedkami, hovorí Boh aj vám. Ak vy, kresťanskí manželia, nažívate v láske, vo vzájomnej úcte, v jednote, svornosti, ak trpezlivo nesiete bremeno jeden druhého, ktoré ste sobášom vzali na seba, ak si viete odpúšťať nie 7, ale 77 ráz. Ak máte odvahu prijať od Boha aj viacero detí, veď aj tento novokňaz vyrástol v početnejšej rodine. Vydávate vtedy svedectvo, že Boh je a že Boh je dobrý a že je láska. Drahí rodičia, Boh od vás žiada, aby ste darovali svojim deťom život. Ale aby ste im dali aj všetko, čo k životu potrebujú. Vy ste im pripravili prítomnosť a vy im pripravujete aj budúcnosť. Aj vy svojim rozhodovaním, aj v oblasti sociálnej, hospodárskej i politickej rozhodujete o tom, aká bude prítomnosť a budúcnosť vašich detí. Či to bude prítomnosť a budúcnosť ľudská, demokratická, kresťanská, alebo bezbožnícka a liberálna. A okrem života a všetkých podmienok, ktoré im máte dať, Boh od vás vyžaduje, aby ste im dali dobrú náboženskú výchovu. Svätý otec Ján Pavol II, aj kardinál Jozef Tomko, vás naliehavo prosia, aby ste chránili svoje deti pred zhubnými vplyvmi modernej spoločnosti, ako je materializmus, sebectvo, bezbožníctvo, drogy, konzumný spôsob života a iné neduhy, ktoré sa tu už prejavujú a sú to veľmi negatívne zjavy ľudskej civilizácie, ktoré degenerujú duše vašich detí. A prosia vás,
aby ste deti viedli k obetavému životu, k usilovnosti, k zodpovednosti, k zbožnosti a k duchovným hodnotám, ktoré povznášajú človeka. I matky, ktoré nosíte pod srdcom dieťa, nový život, dbajte, aby vaše loná boli kolískami pre vaše deti. Buďte dobrými kresťanskými matkami. Celý váš materinský zjav mal by byť smerovkou, ktorá ukazuje deťom ten správny smer, ktorý si svetec hovorí, nemáme kňazov, lebo nemáme dobré kňazské obetavé matky. Ak budeme mať kňazské matky, budeme mať aj dostatok dobrých kňazov podľa srdca Ježišovho. A tu vyniká najmä obetavosť službe Bohu a ľuďom. Vašim príkladom matky nech je matka proroka Samuela v Starom zákone, o ktorej čítame, že ona nemala deti a prosila Boha, aby jej požehnal dieťa. A Pán jej požehnal dieťa, syna. Dala mu meno Samuel, čo znamená od Boha vyprosený. A keď ho odkojila, zaviedla ho do sila, do Pánovho domu. Chlapček bol útly a ona povedala Pánovi, o toho chlapčeka som prosila a Pán ma vypočul. Nuž ja som ho venovala Pánovi. Po všetky dni, kým len bude žiť, nech je zasvetený Pánovi. Drahé matky, podobne robte aj vy. Na vás sa s dôverou dívame. Obetujte svojich synov a céry Bohu. Zvolávajte na deti denne svoje požehnanie. Denne za ne obetujte modlitby a obety vlastného života. A vyprosujte pre ne aj kňazské, aj rehoľné povolania. Ale vychovávajte z nich aj statočných a zodpovedných ľudí, ktorí budú žiť v manželstve a v rodine. Obraciam svoj pohľad aj na vás, trpiacich, chorých, ktorí ste vo svojom položení veľmi blízko pri Božskom srdci Ježišovom. Vás Ježiš najviac miluje. Do vás aj cirkev, aj Svätý Otec vkladá veľkú svoju nádej, že aj nám, aj nášmu národu vyprosíte svätých a dobrých kňazov a dary Ducha Svätého, aby náš národ pamätal na Boha a volil si cesty, ktoré vedú k Bohu, a nie opačne. Na druhom mieste som oslovil vás, duchovný otec tejto farnosti, aj vás všetkých, duchovní otcovia. Aj vy máte podiel spolu s predstavenými seminára, profesormi teológie a vychovávateľmi na udržaní a rozvinutí a zveľadení tohto kňazského povolania. Aj vy ste sa ujali tejto anielskej služby, aby ste zadržiavali škodlivé vetry, aby nepoškodili tejto vyvolenej duši, kým nepríde sám aniel veľkej rady, totiž Kristus, aby poznačil svojho služobníka Petra svojim kňazským zasvetením. Spoločne všetci za tento dar spievajme vďačne Te Deum Laudamus. Oslomil som aj vás, drahí Lovčania, i vás veriaci z blízka i z ďaleka. Vás, čo ste sa roky modlievali a obetovali svoje stanice krížových ciest za kňazské povolania. Aj vy ste plnili anielskú službu. Vy všetci, ktorí ste sa zastali, dopomohli k oltáru, ale aj vy, ktorí ste aspoň neprekážali, ktorí ste si vážili a uctili tohto klerika, ktorý sa pripravoval na kňazský stav. Aj vy, jeho rovesníci, spolužiaci, mládež, vy, ktorí sa dnes tešíte, vy ste boli spolu tým anielom, ktorý
ktorý zadržiaval škodlivé vetry. Aj vám patrí vďaka, že Orava má ďalšieho kňaza. Sme hrdí, že tu dnes stojí pred nami ako kňaz, druhý z tejto farnosti po pánu farárovi Banásovi. A že prijal na seba ťažkú úlohu, bremeno kňazského povolania, lebo kto sa aj v dnešnej dobe odhodla prijať toto bremeno, je v tom i odvaha, i hrdinstvo, ale najmä láska. Vám všetkým adresujem nasledujúcu príhodu zo života. Na jednej frekventovanej ulici povestného francúzskeho revolučného mesta Marseille prechádzal sa profesor Claude Bay so svojimi bývalými žiakmi, teraz už lekármi. Jeho meno nám nie je tak známe, ale Egypťania ho vyslovujú s veľkou úctou, pretože on založil prvú lekárskú fakultu v Egypte. Ako tak kráčali po ulici, oproti ním prichádzal kňaz. Podľa uzobranosti a náhlenia bolo zrejme, že sa ponáhľa ku chorému. Dnes je sviatosť. Claude Bay, keď to videl, prerušil rozhovor, odmlčal sa a keď sa kňaz priblížil k ním, bez ostychu a váhania kľakol si do prachu ulice. Zrejme, že okamžite nasledovala reakcia jeho žiakov. Pán profesor, prečo ste to spravili? Vy vo vašom postavení a kľakli ste si pred kňazom, veď aj nás ste zosmiešnili a priviedli do rozpachov. Na všetky tieto a podobné poznámky Claude Bay pokojne a z rozvahy odpovedal: urobil som to preto, že teraz tadiaľ prešiel Boh. Čože, zvolali, vy veríte, že Boh sa zverí do rúk takého obyčajného kňaza? Áno, verím tomu, odpovedal profesor. Ako vidím, vy, moji poslucháči, síce ešte veríte v existenciu Boha, ale prestali ste veriť v Božiu lásku. Drahí prítomní, pre nás nastala dnes podobná situácia. Svet beží svojim šialeným tempom a ani nevie kam. Ale my sme sa dnes zastavili. Prerušili sme reč. Stíchli sme, lebo aj v tomto kňazovi prichádza nám v ústretí Boh. A v duchu tej piesne tu skrúšený v prach padáme, Bože, pred Tvoju tvár. Veríme, že v tomto kňazovi prichádza k nám Boh a že tento kňaz prináša nám Boha do nášho spoločenstva. My veríme, že na jeho slova, toto je moje telo, toto je moja krv, príde medzi nás v spôsoboch chleba a vína živý, živúci, oslávený Pán Ježiš. My sme presvedčení, že to evanjelium, ktoré bude hlásať, že je Božia pravda, Božie svetlo, že je to slovo života. Sme presvedčení, že v tých sviatostiach, ktoré on bude konať, že bude účinkovať Kristus, aby posvedcoval jeho i celý Boží ľud. A nakoniec som oslovil aj teba, drahý primician. Na sviatok narodenia Panny Márie si bol posvetený na kňaza. A pri vysviacke si dal Pánu Ježišovi definitívne chcem a sľubujem. To slovo je platné na celý život. Pán Ježiš ho prijal. Teraz sa pre tebou otvára cesta kňazského života. Aká to bude cesta? Len taká, ako bola Ježišova. Bude to krížová cesta. Pretože byť kňazom znamená trpieť i obetovať sa, ale nie z donútenia, ale z lásky. No neboj sa, lebo s tebou pôjde Pán Ježiš a jeho matka.
a s tebou pôjde aj Boží ľud. A ty budeš tento ľud každý deň pri svätej omši prosiť, bratia a sestry, modlite sa, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. A tento ľud Boží ti bude pri každej svätej omši pripomínať náplň tvojho kňazského života. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. A aby si aj ty naplnil tento kňazský život takým dobrým obsahom, a my všetci zver svoj život, svoje kňazstvo a zverme aj my svoje životy do ochrany Panny Márie. A modlíme sa k nej pod tvoju ochranu. Utiekame sa, svätá Božia Rodička, našimi nepohrdaj v potrebách našich, ale z každého nebezpečenstva vysloboď nás vždy, ty slávna, požehnaná Pána, Pani naša, prostredníca naša, porodovníca naša, to Synom svojim nás mier, Synovi svojim nás poručaj, a Synovi svojim nás priveď, sladká Panna Mária. Amen. Verím jedného Boha, ku Kristovi a k jeho služobníkom, ktorých si vyvolil pre službu oltára. Spojení v duchu s svetom ako jedno srdce a jedna duša, prosme nášho nebeského Otca. Yeah.
čo sa zúčastňujú na správe verejných vecí, aby sa usilovali o spoločné dobro a zároveň spravodlivosti a pravdy, duchu pokoja. Vysluhovateľa a rozdávateľa svojich tajomstiev. Pokorne ťa prosím, zachovaj mňa i všetkých kňazov v prvotnej horlivosti a láske, aby sme ti sveto slúžili pri oltári a viedli tvoj ľud k spáse, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obľúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Modlíme sa, milosrdný Otče, nech nám vždy pomáha Tvoj láskavý Syn, ktorý pri svojom narodení neporušil panenstvo svojej matky, ale ho posvetil. Daj prosíme, aby posvetil aj nás, aby nás ochránil od hriechov a urobil si nás príbytkom, príjemnou obetou, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Amen. Stávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásenosti ohlasovať, Otče, Tvoju slávu, ktorá žiarí zo všetkých Tvojich svätých, a zveľovať Tvoju lásku k nám, najmä pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu slovami jej chválospevu. Lebo na celom tvorstve si pripravil svoju obdivuhodnú moc a všetky pokolenia si zahrnul svojou milosrdnou láskou. Keď si zhľadol na svoju skromnú služobnicu a skrze ňu si nám dal spasiteľa sveta Ježiša Krista, nášho, tvojho syna a nášho pána, skrze neho kláňajú sa ti zástupy anielov a večne sa radujú v tvojej prítomnosti. Prosíme ťa, pripoj k nám aj naše hlasy, keď spoločne voláme na tvoju slávu. Chceš sa sadnúť? Nie. Naozaj si svätý, Otče, prameň všetkej svätosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary mocou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On v tú noc, keď bol zradený, on prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb, zdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov.
Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Panie, zvestujeme. A Tvoje smrti stanie i zálame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne Ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju v dokonalé láske v jednote s našim pápežom Jánom Pavlom a s našim biskupom Františkom a jeho pomocným biskupom Andrejom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorých Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote spoločenstvo so Svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježíša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla a udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred riechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi
a podľa svojej vôle i milostivo daj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som dobrým, aby si vošiel po dvojom strechu, ale bude tvoje slovo, že je to dobré.
Jesus.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, s pokornou vierou sme prijali sviatosť večnej spásy, deň spomienky na matku Tvojho Syna. Pomáhaj nám, aby sme ťa podľa príkladu Panny Márie zvelebovali za milosti, ktoré nám dávaš a stále sa zdokonáľovali v kresťanskom živote skrze Krista nášho Pána. Novokňazovi. Krásny deň prišiel k nám v Lokčianskej farnosti, srdcia tešia sa, plesajú v radosti. Vďaka, veľký oče náš, že nám takto pomáhaš. Chráň Petra, kňaza nového, daj mu zdravia pevného. Aj ty, nebeská matička, buď mu orodovníčka. Prosíme my veľmi teba, nech nám pomáha do neba. Požehnaj jeho kroky, daj mu sily na všetky roky. Spolu sa budeme i my modliť vrúcne, aby si si zachoval vernosť každej skúške. Matke, na vyšnom konci pekný dom, matka kňaza býva v ňom. Tam v izbičke pod krížom trávi chvíle s Ježišom. V modlitbe si spomína, tam pod krížom na syna. Matke Božej oddáva syna, ktorého sa dnes vzdáva. Tak sa lúči s mládencom, ona v ruke s ružencom. V radosti či v bolesti, v oslave nech Boha ctí. Drahý náš spolužiak, pred niekoľkými rokmi sa naše cesty rozišli, každý sa pobral inou stranou. Ty dnes nastupuješ na cestu Kristovho kňazstva. Bude trenista, ale posiatá je rúžami, rúžami lásky veriacich, ktorým budeš ty otcom. Rúžami úsmevu nevinných detských očí, ktoré budeš ty krstiť a privádzať k Pánu Ježišovi. Rúžami vďaky trpiacich, ktorým budeš ty prinášať útechu. Vďaka ti, že dnes po prvý krát dvíhal si k Otcovi nášmu sväté dary pri čistej obete. Netreba dlhých slov. Nech ťa Pán, ktorý si ťa vyvolil za svojho služobníka, obdarí hojnosťou svojho požehnania a milosti. Náš milý novokňaz Peter, Boh o vás vykonal svoju vôľu. Stali ste sa akoby Kristom na zemi. Je to vzácna udalosť pre vašich drahých najbližších, nášho duchovného otca, ktorý vás priviedol k tajomstvu Božej lásky, ale aj pre celú farnosť i cirkev. Na svoje plecia ste si vzali kríž Ježiša Krista, kríž, ktorý spojil zem a nebo. Dovoľte mi, milý Peter, pozdraviť vás v mene veriacich z Ťapešova a vyjadriť slova radosti. Kiež vás Boh posilní milosťou Ducha Svätého a Panna Mária nech vás ochraňuje a naplňa nádejou. Buďte horlivým a svätým kňazom, zároveň jednoduchým a dobrým človekom. Šírite oheň Kristovej lásky, aby sa pri ňom mohol zohriať každý. Staňte sa prameňom a smedné srdcia ľudí napájajte Kristovou pravdou. Úprimne vám prajeme pevné zdravie, pokoj a čistotu srdca, trpezlivosť a silu pre kňazskú službu.
Milý Peter, buďte pevný ako skala, aby ste v tejto svätej službe vytrvali. Milý Peter, narodil si sa pod Oravskou Magurou, obci, z ktorej po stáročia sa šírilo kresťanstvo. Sme hrdí na teba, že si vyštudoval za duchovného otca a dal sa na cestu v pokračovaní v skvelých tradíciách Oravy, ktorá dala Slovensku toľko vynikajúcich osobností. V našej rodnej obci Lokci vyštudovalo veľa inžinierov rozličného technického zamerania, lekárov a mnoho iných inšieho zamerania, ale kňazi len dvaja. Pred 55 rokmi Jozef Banas a dnes si to ty. Preto vítame ťa medzi nami ako vznešeného duchovného otca, ktorý sa bude starať o pozdvihnutie ľudských duší. Veríme, že ako dobrý pastier povedie svoje ovečky k ich vznešenému blahu a morálnemu povzneseniu. Ako soľ potrebujeme takéto sväté ruky, ktoré sa neboja konkrétnej práce s chulostým materiálom, ako je človek. Najmä v dnešnej rozbúrenej dobe. Ľud potrebuje kompas, aby sa zorientoval vo výškach a priepastiach svojej pohnutej existencie. Prosíme ťa, aby si vo svojich rozhovoroch s Bohom zahrnul aj našu vlast, náš národ, našu dedinu. Veríme, že spomienka na tvoje rodisko ti bude pomáhať v ťažkých chvíľach a bude ti inšpiráciou pri tvojich kázniach a úvahách. Radi by sme boli, keby si vedel, že sme a budeme stále s tebou, že sme spásaní tajomným rodovým putom, ktoré nemá spútavať, ale práve má dávať rozlet fantázii rozhodnému činu. Milý Peter, buď ako skala, o ktorú sa rozbijajú všetky zlé zámery a nástrahy osudu. Stoj pevne, ako lípy pred našim starodávnym kostolom. Chceme ešte zdôrazniť, že tento národ odjakživa držali pri živote obetaví duchovní otcovia, spájali večné s časovým. Veríme, že do tejto brázdy si zastane statočne aj ty a bude zveraďovať semená zasiaté do roli dedičnej. Za všetkých spoluobčanov môžem povedať, že sme hrdí na teba, že naša skromná obec dala rozkvitnúť takému vzácnemu kvetu, ktorý bude ozdobou nielen cirkvi, ale aj Oravy a celého Slovenska. Želáme ti veľa zdravia a Božej pomoci pri tvojom ušľachtilom diele. Milá pani Zábeľová, sme radi, že ste vychovali takého syna, ktorý bude rozsievať Božie slovo. Aj vám za to veľmi pekne ďakujeme. Aj vašou zásluhou dôstojný pán farár Bieľak, náš rodák Peter sa stal kňazom. Vieme, ako ste ho pripravovali aj vy, máte na tom veľký podiel, zo srdca vám ďakujeme. Nech mladá kňazská krv rozsvieti mysle ľudí, veď vo vás dôstojný pán farár Chyla, mladý kňaz mal a bude mať svoj vzor. Vieme, ako ste ho pripravovali, aj vy máte na tom veľký podiel. Zo srdca vám ďakujem.
ešte. V našej obci ste sa narodili obetaví pán duchovný otec Banas. Sme radi, že ste medzi nami rodákmi na takej slávnosti, ako sú primície. Ešte jedno. Ďakujem aj pánu farárovi Hvizdošovi, že prišiel dnes medzi nás. Drahí bratia a sestry v Kristu, skončila sa eucharistická obeta, ktorú som spolu s vami obetoval po prvý raz nebeskému Otcovi v tomto našom lochčianskom chráme. Nadišla chvíľa, keď sa chcem všetkým poďakovať za nezaslúženú milosť Božiu, že stojím tu dnes pri oltári, že som Kristovým kňazom. Moja vďačnosť patrí predovšetkým pánu Ježišovi, nášmu učiteľovi a majstrovi, že si ma vybral spomedzi toľkých mladých ľudí a prostredníctvom svojho apoštola, otca biskupa, vložil mi ruky na hlavu a posvetil na svojho služobníka kňaza. Pane Ježišu, ty si ma poznal, aký som, a predsa si ma vyvolil. Prosím, príjmi ma takého, aký som, a urob ma takým, aký ma chceš mať. Ďakujem aj svojej nebeskej matke, Pane Márii, našej patronke, za každú chvíľu, kedy vystrela svoju ochranu a pomocnú ruku, za každú chvíľu, kedy zotierala smútok či pochybnosť a duše, za každú prosbu, ktorú mi vyprosila u Ježiša, svojho syna, dar sviatosti kňazstva. Slovami jej modlitby volám, velebí moja duša pána, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté je jeho meno. Teraz znovu kňaz udelí Novokňaz udelí požehnanie rôznym stavom. Najprv požehná svoju matku. Drahá mama, Všemohúci Boh náš Pán Ježiš Kristus, nech vás odmení za všetku vašu starostlivosť o mňa. Nech vás naplní srdce radosťou, pokojom a láskou, ktorá trvá na veky. Na veky vekov. Amen. Nech vás požehná hojnosťou zdravia tela i duše. A nech vás, mama, sprevádza láska všetkých vašich detí. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha i Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane s vami navždy. Amen. Požehná prítomných kňazov. Boh, ktorý postavil svoju cirkev na apoštolských základoch, nech na ne pevne postaví aj vás, Kristus, ktorý apoštolov poslal, aby o ňom vydávali svedectvo slovom i životom. Nech vás posilní a naplní pokojom i duchom apoštolskej múdrosti. Amen.
Vkladaním mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie i vašich nebeských patronov, nech vás žehná a vo svojej láske zachová všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Teraz novokňazské požehnanie bude smerovať k súrodencom novokňaza s ich rodinami. Prosím, aby im udelili ich svoje požehnanie. Vstanú, hej. Kladaním mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie i všetkých vašich nebeských patrónov, nech vás žehná Pán a nech vás chráni, aby ste si zachovali jednotu a svornosť, vieru i lásku k Bohu a tak sa stali svojim deťom svedkami a učiteľmi viery. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Novokňaz požehná krstných rodičov a ostatných príbuzných. Nech vás žehná Boh, nech vám dá silu žiť podľa príkladu vašich svätých patronov, aby ste vždy nasledovali Krista a nech vás vyslobodí od všetkého zla a nech vás žehná. Amen. Vkladanie mojich novokňazských rúk, nech vás požehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Povstaňte všetci a príjmite z rúk nášho rodáka, novokňaza, požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojim. Boh prameňa pôvodca všetkého požehnania, nech vám udeli milosť, zahrnie hojným požehnaním a neustále vás zachová v zdraví a šťastí. Amen. Nech vás zachová v neporušenej viere, v pevnej nádeji a v neochvejnej láske až do konca. Amen. Nech svojim pokojom a radosťou naplní dni vášho života a vedie vaše kroky, nech teraz i vždycky vypočuje vaše modlitby a nech vás šťastne privedie do večného života. Amen. Vkladaním mojich novokňazských rúk, požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostáva s vami navždy. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Iďte v mene Božom. Thank you.
Pánu Bohu aj vám všetkým za túto peknú slávnosť. Primiciant teraz sa išiel pomodliť ku hrobu svojho otca a potom bude pokračovať program, ako ste boli pozvaní v kultúrnom dome, tak prosím by som, ktorí tí príbuzní, ktorí boli tam pozvaní, sa tam láskavo zúčastnia. No, aj sa teším, aj mi je doplaču, ale skôr sa teším, že na tie obavy tie naše primície skutočne dopadli dobre, pri zdraví a myslíme si, že pri snahe nás, našich modlitieb, snahe lekárov, dostaví sa aj to túžené a želané zdravie, ktoré sme nášho primiciantovi želali všetci a vyprosovali. Ďakujem všetkým.